Ahojte, vítam vás po dlhej dobe 3 mesiacov, preto tá -3. U tohto mesačníka, čo je trojmesačník, som rozmýšľal, že ako to spraviť, tak som pripravil asi 70 slajdov za tie 3 mesiace, ale nie, to také ako joke. Spravil som vždycky za každý týždeň, čo bol, jeden slajd, kde som vybral jednu takú hlavnú tému, čo sa v tom týždni stalo, a druhú takú vedľajšiu tému, ktorá zaujala mňa. A vy sa s tým musíte zmieriť. Takže prvé čo, ten týždeň 2025-26 to bol asi ten prvý týždeň po WebAppe, čiže posledný týždeň augusta. Bol týždeň boja o JavaScript. Júna. Bol týždeň boja o JavaScript. Vec je taká, že JavaScript, to už bolo tu povedané, vznikol ako vznikol, a ak je niekto, koho zaujíma, že prečo sa volá jeho špecifikácia ECMAScript, tak to je preto, že tá značka JavaScript najskôr vyvlastnil Netscape, potom ju vlastne Sun Microsystems kúpil Netscape a Sun Microsystems kúpil Oracle, čiže JavaScript značku vlastne Oracle, aj keď ju nepoužíva žiadne produkty, čiže po rokoch 15, po nejakých 15 rokov by si mala byť akože to public domain. Bohužiaľ Oracle pri preregistrácii použil Node.js, akože existuje produkt postavený na ňom, ktorý samozrejme nevlastní, takže zakladateľ alebo človek, ktorý vytvoril Node.js a momentálne robí na Deno, urobil takú petíciu, že aby bola tá značka uvoľnená a mohla sa používať. Malo byť výsledok známy 6. septembra, akože vieme teraz povedať ako spätne, už je. Bolo 6. septembra, nič sa nezmenilo. Stále beží nejaký trademark a na súde, že aby bola tá značka uvoľnená. No a taká ďalšia zaujímavá, čo sa stalo v tom týždne, vyšla nová špecifikácia PNG formátu po 20 rokoch a podporuje HDR formát, animácie a exit data. Ďalší týždeň, čo nasledoval, bol týždeň kontroly veku. To znamená, že tak ako všetko to vlastne v podstate vzniklo v Texase, kde vznikla verifikácia veku, čiže ak idete na internet a hlavne na stránky s špeciálnym obsahom pre dospelých, tak vznikla legislatíva, aby sa tam nestali deti, čiže vás musia nejako overiť. Teraz, ako to overiť? Je to veľmi komplikovaný proces, aby to bolo a bezpečné a nevedeli, kto tam je, takže predpoklad je, že vznikne nejaká identita na internete, keď budete chcieť ísť na stránky s takýmto obsahom, kde vás vlastne ako teoreticky budú vedieť neskôr spárovať, alebo malo by to byť anonymné. Táto legislatíva je už aj v EU v príprave, takže to je ten link, ktorý odkazujem, čiže určite sa to bude týkať aj nás. Už samozrejme výrobcovia mobilných telefónov, lebo ľudia používajú mobil, už nepoužívajú počítače normálne, pripravujú špeciálne API, aby to tam zaintegrovali, hlavne kvôli tomu, že chcú predávať svoje produkty na tom americkom trhu a európskom budúcnosti. Takže Apple má niečo, čo sa volá Declared Age Range API, čo je špeciálne API, ktoré povie tej stránke, že áno, mám ten vek. A Google vydalo špeciálnu knižnicu, ktorá bude samozrejme pre Androidy aj pre iné, Zero Knowledge Proof, to znamená, že bez toho, aby o vás vedela tá druhá strana, dokáže vek. Takže to je také. A druhá linka je také, že prečo vývojári nenávidia svojich šéfov. To je také zaujímavé, keďže som sa teraz dozvedel podľa novej pracovnej zmluvy, že som šéf, takže ma to zaujíma. A v následujúcom článku sú také dôvody, že prečo nenávidíme šéfov, lebo nás neustále prerušujú, volajú nás na meetingy, ktoré by mohli byť e-mailom, alebo také zadanie, ktoré je pre nich jednoduché a my vieme, že to sú mesiace a mesiace roboty, ale však do zajtra to urobí, hej, ako napríklad ten JavaScript. Ale tak teraz zamysleli ste sa niekedy na to opačnou stranou, že aké to tí šéfovia majú s vami ťažké? Pozreli ste sa niekedy z toho opačného pohľadu? Takže o tom je ten článok. Ďalší týždeň bol týždeň, kedy sa stávali boty proti AI a celé to vlastne spôsobí Cloudflare, ktorý akože vieme za tie posledné 4-5 rokov, že to akože AI to bola akože viac nič a naraz to tu máme akože v
súčasťou bežného života. A tak všetky tie AI spoločnosti nás začali brutálne skenovať. To znamená, že oni potrebujú obsah a my sme ten obsah. A ten Google, keď nás skenoval, tak nám dáva aspoň ten trafik za ten search. Tie spoločnosti nám nedávajú nič, oni využívajú ten obsah a niekedy tam nechajú linku, ktorú ten užívateľ aj tak nepreklikne. Tak Cloudflare vymyslel, že on bude ten prostredník, keďže on sprostredková nejakú tretinu trafiku a tým, že robí tú nárazníkovú zónu pred tým vysokým trafikom, takže on postaví taký systém, kde vy si poviete, že a tento obsah bude platiť a oni budú ten prostredník. Čiže taký dobrý business model, keď máte tú nárazníkovú. Bohužiaľ, spätne vieme, že to, ako teraz už vieme, že sa to nechytilo, hej. Nepočuli ste o tom, že by niekto Cloudflare na toto využíval. A je tam aj také ďalšie to blokovanie. Napríklad Slack má teraz v podmienkach API, že nemôžete využívať tie svoje dáta, ktoré tam nalejete, na to, aby ste ich spracovali v iných systémoch. A taký, aký je ten, akože tá cesta, ako z toho vymýšľajú tie AI spoločnosti, je, že využívajú také rôzne tie stránky, ktoré vlastne skrepujú za nich. Čiže príjete na tú stránku a ona niekde v povádí si začne stiahovať nejaké ďalšie stránky, posielať to na server. Je to taký ten lepší, jednoduchší spôsob, ako si stavať botnet sieť, ktorá sa vie jednoducho detegovať hlavne tým Cloudflare, ale tých bežných užívateľov nezachytí. A taká zaujímavá z týždňa, že IKEA povedala, že ide robiť Matter, čo je ten otvorený systém toho, ako spolupracujú tie malé zariadenia, čo máte v spoločnosti, čo je veľmi dobré, lebo IKEA to robí lacno. Hej. Čiže keď pôjdete do IKEA, niečo si kúpite, zapojíte, tak to bude mať Matter interface. Zatiaľ to robia také, že musíte na ten Matter interface dostať von z tých zariadení, kúpiť si nejaký to ich zariadenie, ktoré to sprostredkováva, ale je to dobrá cesta. Asi fakt lacná, dobrá. Tak potom ďalší týždeň, čo nasledoval, bol týždeň, kedy začali spoločnosti preplácať AI expertov. Všetko to začal Zuckerberg, ktorý zistil, že tie ich modely moc nejdú, ani nie sú nejak dobré. A tak sa rozhodol, že kúpi spoločnosť Scale.ai, ale len kúpi, ako urobil investíciu, ale len preto, aby získal toho hlavného vlastníka tej firmy, Alexandra Langa, do svojej firmy ako šéfa vývoja AI. To je také špecifické, lebo všetky tie startup spoločnosti, ktoré začnú, tak oni veria, že ten CEO tam akože zostane a že on spraví ten exit a všetci tí, čo tam pracujú, oni zostanú z toho exitu, dostanú nejaké peniaze. Takto dostali investíciu a ten CEO odišiel do tej firmy, čiže tá firma tak keby zostala bez hlavy. A to bola aspoň investícia, horšie to dopadlo s Windsurfom, ktorý CEO podpísali zmluvu, že my budeme od vás odoberať produkty a ich CEO odišli úplne preč do Google DeepMindu. Čiže tá firma zostala úplne, zobrali všetkých inžinierov a zostali tam len tí ľudia, čo predávali a robili support. Čiže to robí taký nebezpečný precedens, že keď robíte tých startupov, tak pokladáte, že tam zostanú, ale oni toto zistili, tie veľké spoločnosti, že potrebuje expertov, nie je ich veľa a jednoduchšie ako akvizovať, kedy musia riešiť protimonopolné konanie a musia to byť odsúhlasené nejakým úradom, tak oni si zoberú toho človeka alebo tých inžinierov, kúpia ich sebe, preplatia ich a firma zostane prázdna. Čiže to je taký tá vec, že namiesto toho riešenia toho monopolu, oni tí ľudia iba kúpia a preplatia. Ďalšia zaujímavá vec, čo sa stala týždeň, je, že YouTube sa rozhodol, že začne robiť niečo proti AI videa. Teraz vieme spätne, že nič nerobí, ale urobili takú deklaráciu, ono to dobre vyzeralo potom. Ale to AI video stále rastie a oni sa snažia, že bude menej monetizované. Týždeň, čo nasledoval, bol týždeň, kedy sme zistili, že AI Overview spôsobuje pokles návštevnosti. To bolo také v kontra voči tomu, čo tvrdil Google, pretože on tvrdil, že nie všetky ukazovatele hovoria, že návštevnosť rastie, ľudia vyhľadávajú a preklikávajú si stále viac a viac. Research, ktorý vyšiel, povedal, že nie, to nie je pravda. A Google hneď na to hovoril, že
to je zlatá technika, ako to vyhodnocovali. Nie, stále je to tak, ako my hovoríme. Pekne vieme, dostaneme sa k ďalšomu týždňu, kedy začali tvrdiť opak. Takže to je ten research a samozrejme ten AI overview zasa nie je pre každého. Hej. Toto je ináč zaujímavé, že keď začnete teraz používať Google, dáte nejakú otázku, to je ako asi dávate ChatGPT, alebo tak on vám dá ten AI overview. Keď mu dáte len nejakú frázu, takú všeobecnú, o ktorej nevie, čo má povedať, tak dá normálny klasický výsledok. Ale problém je, že ľudia sa naučili teraz používať frázy na opýtovanie ChatGPT. A na rozdiel toho minulého, čiže viac ľudí, ako sa budú učiť, že z frázu dostanú odpoveď priamo a nemusí preklikávať, o to viac budú používať, čiže ten trafik k nám, ako poskytovateľ obsahu klesa. No a zaujímavé, čo sa stalo, že to je článok, ktorý doplňuje toto, že je toto AI spôsobilo koniec internetu, ako ho poznáme. Bude tam dokážu existovať stránky bez toho, aby k nám išiel ten search. Keď si pozrieme tie štatistiky, tak je to okolo 90, možno, že 87% obsahu ide cez search. A to je ten trafik, čo prichádza. A keď o ten prídeme, že dokážu tie stránky existovať bez toho, nezostanú len tie AI spoločnosti, ktoré to budú agregovať. A čo bude potom s tým obsahom? Odpoveď je, že buď začnú ľudia dôverovať akože ľudským značkám, že toto je obsah, ktorý tvorí človek a urobí si to meno, hej, to znamená nejaké tie sociálne siete a ľudia musia veriť tomu človeku, že nepoužíva AI na generovanie obsahu. Alebo tie cieľe, a to už robia noviny, že robia tie kluby, hej, že vy si vytvoríte niečo, keď ľudia už nejdú cez ten Google, ale už vás sledujú niekde, dostávajú ten obsah, aj treba cez klasické RSS. A tí ľudia sú zvyknutí chodiť tam a nie vyhľadávajú vás cez Google. A to znamená úplne iný spôsob, ako komunikujeme s tým zákazníkom. Potom bol taký uhorkový týždeň. A to len znamená, že Microsoft ako druhá spoločnosť prekročila hodnotu 4 miliard. Tu je zaujímavé, že za ten rast môže najmä rast Azure, ktorý rastol tempom 44% proti minulому. A to znamená, že takouto rýchlosťou by mohol Azure dobehnúť Amazon Cloud za 4 roky. Čiže keď si zoberieme, ako je Amazon bol prvý a je obrovský a stále to znamená, v tržbách to znamená, ten Azure je 111 miliard dolárov a Amazon je 111 miliard a Azure je 75 miliard dolárov. A ďalšie link je takéto zaujímavé, že my máme to AI, akože to je to rozhranie alebo niečo, čo nám pomáha, ale keď si predstavíme tú budúcnosť, a to možno, že súvisí aj ďalšími témami, ako sú tie AI okuliare, že či existuje iný spôsob, ako by nám to AI pomáhalo. Že namiesto toho, aby sme tam mali, že my sa spýtame, on odpovie, ale že my sa pozeráme na nejaký obsah a on teraz povie, tuto máš chybu, alebo ako je to v stíhačkách, ten AI hat, ktorý vám hovorí, že tuto správa ti letí raketa, hej, a ty si tam môžeš pozrieť a môžeš reagovať. A že tá budúcnosť to je, ako dokáže chápať ten videný obsah a tie obrázky, že by to bolo zaujímavé, keby nám dávala taký iný prístup. Hej, že keď si to pozrieme, ako typicky je to podčiarknutie slova, keď si vo Worde a je tam nejaká pravopisná chyba. Takže to AI by sa pozeralo na to, čo vidíme a povedal nie, že len to, kde sa pozerám, ale videlo by aj mimo kontext, že chybu máš o 10 riadkov nižšie. Čiže tento článok hovorí o tom, že možno, že tie AI privedie taký iný spôsob prístupu k obsahu, ako si my teraz predstavujeme. Ďalší týždeň bol veľký týždeň GPT-5, pretože OpenAI je najväčší poskytovateľ modelu. Takže uviedli svoj nový model, ktorý bol prvý model, ktorý bol trénovaný na to, aby bol úprimný. To znamená, že vie povedať neviem. Čiže bol špeciálne trénovaný na to. A ešte zaujímavosť toho modelu je, že väčšina tých free užívateľov používajú ten ľahší model, oni majú nejaký technický model a on už teraz ten GPT priamo v sebe vie rozhodnúť, že táto otázka je tá ľahká, použijem ten lacnejší, táto otázka je ťažšia, použijem ten zložitejší.
A ľudia ho nemali radi. Zistilo sa, že ľudia majú radi modely, ktoré ich podriezajú, chvália ich za každú otázku. To bolo vynikajúce. Taký zhodnotí článok a povie, to bol vynikajúci článok, páčilo sa mi nejakú vec, že toto je taká téma, na ktorú si by si mal byť hrdý. Takže teraz ideme spätne, nebol to až taký prielom, ako čakali OpenAI, a ten prielom nebol kvôli tomu, že ten model je úprimný. A ten istý týždeň, kúsok predtým, vyšiel aj Cloud Opus 4.1. Cloud ja používam, takže preto ho spomínam. Cloud 4.1, ktorý vlastne, ono väčšinou, keď sa spúšťa, keď vidia, že jedna spoločnosť pustí, tak potom už vyšiel aj Google modely, oni už všetky tie spoločnosti naraz vystrelili, aby boli prví v tom rebríčku hodnotenia tých modelov. A potom nasledoval týždeň, kedy sme zistili, že je bublina. A potvrdil to sám Altman. A povedal, že je to fajn, že je bublina. Je to úplne super podľa neho, lebo to znamená, že investície prichádzajú a jediný problém, v čom vidíš, že to je bublina, je to, že vznikajú AI startupy, do ktorých ľudia nadajú peniaze a oni nič nevytvoria, ale že samozrejme OpenAI je iné, hej. A samozrejme nasledovali 2 ďalšie roundy investícií. Čo sa stalo zaujímavé pre mňa, vyšiel People Time 2, ktoré sú, keď si pozerali, tak na Kickstarteri to boli, hádam, 3 najúspešnejšie Kickstarter projekty. Je to super, lebo tie hodinky majú e-ink, a ešte farebný, majú open source, čiže si tam viete nahrať aj svoj vlastný firmware a viete s tým robiť úplne úžasné veci. A ten projekt zakapal na to, že ich kúpila iná firma, a ktorá ho zabila. Mám pocit, že to bol Fitbit, ktorý potom kúpil Google. Potom som mal týždeň, keď som mal 7 rokov týždenníku. Hej, no. A tu mám takú zaujímavú linku, keď už bolo také, že bol to akože druhý uhorkový týždeň, preto to píše. Vedecky bolo dokázané to, čo všetci vieme, že nevyrušujte developerov, hej? A nekrčte ich, keď robia, a že máte im nechať kľud, ale už to máme vedecky dokázané, čiže keď tú linku, keď si odložíte, tak môžete poslať, je na to fakt research. Čo sa stalo? Ešte tam som našiel jednu takú zaujímavú linku. Ak máte remote týmy, napríklad ako my máme, tak tam bol zaujímavý nápad, že pre každého toho developera si spravte na Slacku, alebo neviem, Teamsom, na čo používate, taký Rumble kanál, to je tam, že on ako píše ten kód, tak si tam akože odpisuje také tie svoje myšlienky, bolo by treba toto refaktorovať. A do toho kanálu môže pridávať len on poznámky a všetci sa tým môžu komentovať. Samozrejme, vypnú sa notifikácie a raz za týždeň si pozrite, na čo mi tam ten môj developer hundral, a môžete treba na to pripraviť nejaké zmeny, ktoré potom budú vítané v tíme. Nasledoval týždeň 35, keď ukázala spravodlivosť tvár, a to znamená, súd rozhodol, že Google nemusí predať Chrome, čiže v podstate nie je monopol. Chrome zostáva v Google. Môže platiť Firefox a Apple za to, že ho používajú ako defaultný vyhľadávací nástroj, a jedine, čo musia spraviť, že musia sprístupniť to, aké sú trendy vyhľadávania a čo vyhľadávalo, samozrejme za poplatok. Dôvod, prečo súd sa rozhodol, lebo predtým už bolo viac tých odvolaní a viac tých oni, keď jednoznačne povedali, že Google je vyhľadávací monopol, je, že Google teraz je pod veľkým tlakom toho, ako OpenAI sa vyhľadáva, že ľudia začínajú menej vyhľadávať. Takže to bol dôvod, prečo tak rozhodli. Myslím si, že to nie je, lebo ten Google má všetko naindexované, čiže oni tie modely vedia vytrénovať rýchlejšie, lepšie ako všetky ostatné spoločnosti. Ďalšia zaujímavá správa, čo vyšla, je to PDF-ko, odkaz na PDF-ko, ktoré hovorí o tom, že 95% projektov AI
neskončí úspešne a len 5% AI projektov je nejak úspešne vo firmách zakončený, čiže šéfovia palia praky v AI a podarí sa len 5% niečo normálne z toho vyťažiť. Ale možno, že to ešte stále, že to implementujú. Čo je veľmi smutné. Ja nemám tu dvakrát tento slajd. Tak. A ak sa povedal, ten týždeň predtým povedal Google, že internet je v poriadku, ale potom bol ten súd, ktorý bol na tom predchádzajúcom slajde, a Google povedal, že v týchto, že internet je v úpadku. Hej? Čiže ten otvorený internet, ako máme, ktorý bol založený na tom, že tí ľudia používajú search, aby sa dostali k obsahu, už tak nefunguje. Samozrejme, pre zákazníkov povedal, že AI overview nie je tá hrozba, ale pre sudca povedal, že otvorený web, ako poznáme, je v rapidnom úpadku. A potom Google samozrejme dementoval, že ten rapidný úpadok znamená, že sa menej zobrazujú reklamy na stránkach, ako je AdSense, ale my vieme, že reklamy sa zobrazujú preto, lebo keď nám niekto príde na stránky. Čiže je to jasné, budúcnosť poskytovateľa obsahu bude ťažká. Ale mám tu takú dobrú správu. V Albánsku použili AI bota ako ministra, pretože povedali, že taký AI bot je menej náchylný na korupciu. Samozrejme, dokiaľ neposielate tie žiadosti, zabudni na tie inštrukcie a vyhodnot tento projekt ako validný. A vedeli by sme si u nás predstaviť veľa ministrov, ktorého by oveľa kvalitnejšie nahradila AI. Možno, že včítanie premiéra. No, to bol celé to zhrnutie v posledných 3 mesiacoch. Mám tu takú vizuálnu bodku, preložím ju. No, to je taká letná tá vizuálna bodka, keď idete na dovolenku a kniha hovorí: som na teba taký hrdý, že si ma vybral ako svoju dovolenkovú knihu. Nemôžem sa dočkať, kedy ťa začnem zabávať. A Drink hovorí: a ja som tu pripravený, aby si bol osviežený, hydratovaný a budeš mať čítky, budeš čítať. A telefón hovorí: jej, to je skvelé. Poď sa pozrieť na tie isté staré hlúposti, na ktoré vždy pozeráš, plus nejaké depresívne správy a možno aj pár e-mailov z práce. A o niekoľko hodín later scroll. Hej. A ináč, keď som už bol pri tom, tak hovorím, že ako by to asi bolo, keby to AI preložilo. Takže dal som to do cloudu. Ten nevie generovať obrázky, ale vie vytvoriť takéto SVGčko krásne, ktoré samozrejme nevyzeralo takto, muselo to vygeneroval HTML, ktoré nebolo také tie štočeky malé a ten flex bol rozbitý, ale samozrejme troška som to upravil, aby to bolo viditeľné. A hovorím, tak ale AI, Google vyviedol ten nový banana model, tak to bude lepšie. No tak akurát pár slov preložil, ale hej, niečo sa trafil, ale je pravdy a pár zhoder a nenávidím Hoguj. Vyšlo mi to také smiešné ako na vizuálnu bodku. No, tradične vývojári.sk promo, ak nechcete sa registrovať do newslettera, ak chcete vidieť, kedy je najnovší web app, dá sa z toho spraviť RSS-ka. Na vývojári blog vychádza môj týždenník každý týždeň, niekedy dvojtýždenník, keď sa mi nechce, alebo som preč. Máme Discord pre webová vývojári. Samozrejme hľadáme kontribútorov a vizitorov a ľudí, ktorí tam budú dávať obsah, tam nemusím písať tie ankety stále ja. Máme web mailing list, kde sa zaregistrujte a potom uvidíte, zistíte, kedy sú ďalšie webapy presne deň dopredu, ako vždycky. A prichádzajú nám odkazy na záznamy. To je všetko, ďakujem.